Eva Juhásová porodila v nedeľu ráno dievčatko. Budú teda mať Karolínku. Mišo poslal z Budapešti telegram a z kvetinárstva v Priore jej priniesli do pôrodnice 30 červených rúží, že to objednali z maďarského vyslanectva. Rúže boli krásne, ale už nevoňali. A hlavičky mali napichané na drôtoch. Všeličo jej napadlo. Na vedľajšej posteli ležala cigoška. Nie Rómka, cigoška. Ako sama povedala, fajn osoba, skúsená. Povedala Eve, že sa volá Kováčová Iboja. Podala jej ruku a vyhlásila, že ona ju veru pozná, že vie, že je herečka a že je krásna. A Eva Juhásová bola dojatá. Keď im priniesli deti na kojenie, obidve to boli dievčatká, tak sa Eva najprv zľakla, že ich vymenili. To cigánča sa bude volať Nikolka a je oveľa belšie ako Karolínka. Ale Iboja jej to vysvetlila a keď videla, že Eva sa kojenia bojí, nakrmila aj Karolínku. Betelná baba. Fakt, kamoška. Hanbila som sa, ale to ma rýchlo prešlo. Mišova, teda naša dcéra, tá má vlasy čierne ako uhol a oči má bledulinko modré. Ale Iboja mi povedala, že aby som sa nebála, že oči jej raz dva stmavnú a vlasy a koža tie jej zasa vyblednú. Ona má svoje skúsenosti. Nikolka je jej 7. dieťa, alebo 6. Nevedela to presne. Dlho sa na tom smiali, potom sa Iboja na chvíľu zamyslela, rátala mená na prstoch a potvrdila, že Nikolka je číslo 7. 6. bola Jolánka, tá už má skoro 2 roky. Betelná baba táto Iboja. Pastucha poslal Juhásovej kyticu, bombonieru a šampanské, že to je dobré na kojenie. Nech si vypije dievča, aj keď ona istotne kojiť nebude. Tá veru nie. Keď baby odišli, otvorili si s Ibojou to šumivé, dali si. Eva sa bála, čo na to Karolínka, ale tá cigánka, tá už rodila 7-krát a vysmiala ju. Nič sa neboje, Vička, nič im nebude, len budú troška prededať dlhšie spať. Potom ich prekvapila sestrička. Vynadala im a chcela to žalovať doktorovi, ale ten zbytok šampusu jej dali. A zostalo tam poriadne deci. Aj z bomboniéry ju ponúkli. Tak stichla. Oni dve si potom z Ibojou aj zaspievali a potom zaspali. Najlepšia herečka nášho divadla odkázala direktorovi, že mu ďakuje a že ona dobre vie, komu má byť vďačná. Že si to bude dlho pamätať. Z divadla prišli Nora s Adelou a Marienka. Odkázala som po nich riaditeľovi, že ja na riadnu materskú ani nejdem. Že asi o 2 týždne nastúpim. Má sa oprašovať Havránka, Marina Havranová a aj akási nová hra sa má skúšať. A ja chcem robiť. Karolínku dám k mame na sliač. Ona niekoho na kojenie istotne zoženie. Babi ma prehovárali, ale len tak, aby sa nepovedalo. Vedeli, že je to márne. Marienka plakala. Obidve herečky teraz už 3. sezónu. Jej kolegyne sú v našom MLD už od založenia a sú pre Evu desivým predobrazom toho, ako by mohla skončiť, keby nebola istotne najlepšia herečka jej generácie. Keby ona nebola práve tá Eva Juhásová, ktorá je zúrivo odhodlaná byť úspešná, slávna, bohatá. Tie dve nasmrť unavené a divadlom utrmácané baby na prahu klimaktéria s rozgajdanými prsiami, veľkými dohranatá zosedenými zadkami a opuchnutými nohami jej ale povedali, že im po návrate z pôrodnice ten pocit veľkej životnej radosti vydržal a trval asi tak pol roka, dokiaľ kojili.
Potom, že sa už zasa nevedeli dočkať, kedy budú môcť znovu predvádzať na javisku, aké sú oni umelkyne. Slovenské, skvelé herečky, komindy, tragické heroiny, vidiecké, ale spoľahlivé, skromné do voza aj do koča, gazdinkovsky i rečité dievky či tetušky i metropolitne elegantné dámy. To sa vráti Evula ako chrípka. Vyškiera sa na ňu Adela. Divadlo ti bude chýbať. Toho sa len tak nezbavíš, to je na celý život. To je navždy. Hekuba už ťa má v pazúroch, už ťa má na haku, dievča. Už si naša.